Slovenská Ľupča sa stala počas predposledného júnového víkendu dejiskom pravého rodea, ktoré prilákalo množstvo jazdcov. Medzi domácimi, ale aj hosťujúcimi jazdcami prevládala príjemná atmosféra a miestami aj adrenalín. Kamenný ranč Slovenskej Ľupči považuje tento ročník za vydarený aj z dôvodu niekoľkých noviniek. Tak konal sa tu 4. ročník rodea Slovenská Ľupča za podpory sponzorov, ktorým touto cestou ďakujem. Zvlášť je to firma Konfal, Obal Otava, Stav, Tater, Metagas a iní sponzori. Chcel by som sa poďakovať jazdcom, ktorí prišli na toto rodeo, divákom, a opäť nám vyšlo počasie, takže som rád, tak mám z toho dobrý pocit. Prebehlo tretie kolo našeho šampionátu SAVR, kde vlastne sa jazdili rýchlostné a dobytkárske disciplíny, takže celé 2 dní sme tu jazdili s kravami a boli to disciplíny, ktoré si môžete pozrieť na videu. No dúfam, že všetko vyšlo počasie, všetko sa podarilo. Som veľmi rád, že sme rozbehli projekt trošku s tou obrazovkou, no a myslím si, že to bude dobré a tešíme sa na ďalšie rodeo do Ľupče. Dvojdňové rodeo prilákalo aj množstvo divákov a priaznivcov tohto športu. Za zábavou si vyšli aj celé rodiny, ktoré si nenechali újsť nefalšovateľnú zábavu. Sobotný večer bol pripravený country ball, kde si jazdci, organizátori a návštevníci mohli posedieť, zabaviť sa a pripraviť sa na ďalší pretekársky deň. Nasledujúce rodeo SAVR bude v Nemšovej v dňoch 18. a 19. júla na ranči 13. Na mieste nebude chýbať ani naša kamera. Mne sa ľúbili dve veci, že sa tu hralo fair play. Jedno spravil Matúš Kuzma, druhé spravil Braňo Šablatúra. To sú veci, ktoré na arenách strašne rád vidím, že keď sa niečo nepodarí a ten jazdec sa prizná, že to nebolo fair play a že to bolo fair play, to znamená, nemuseli sme tu riešiť nejaké spory. To je dobré. Team penning je disciplína o 3 jazdcoch, je tam vlastne, ide o to zvoliť tú správnu taktiku na dané stádo, vysledovať sa, ako sa správa to stádo, a tí jazdci by sa mali poradiť o tej taktike, ako pôjdu do toho stáda, a potom už záleží na trochu šťastia, aby tie kravy sa dostali z toho stáda čím skôr. A musím povedať, že toto je disciplína, ktorú jazdím veľmi rád, a už je to kolektív, takže je to super. Čo sa týka v Nemšovej, tak ďalšie kolo je 18. a 19.7., takže budú tam zase rýchlostné a dobytkárske disciplíny. Vypíšeme tie rôzne disciplíny, budú v propozíciách, no a dúfam, že aj finančné odmeny tam budú, dúfam, vysoké, takže bude o čo súťažiť, aby jazdci mali motiváciu prísť, zajazdiť a dobrá zábava, hlavne aby večer country ball a tieto veci, takže nech je tam veselo. Televízia Kávalo bola na mieste celé 2 dni a pre vás, našich divákov, budeme počas nasledujúcich 2 týždňov pridávať reportáže s jednotlivými disciplínami, ktorých sa jazdci zúčastnili. Novinkou bola aj veľkoplošná obrazovka, ktorá dotvárala výnimočnú atmosféru a divákom tak ponúkla skvelé možnosti. Som rád, že pribudli noví jazdci a boli pekné výkony, takže bolo tu cez 50 štartovných dvojí, čo je veľmi pekná účasť jazdcov, takže dúfam, že ďalšie kolo je v Nemšove, že tam prídete a bude vás tam ešte viac a celý ten šampionát dostane dobrého ducha a bude o čo závodiť a súťažiť.